Prichádza oznámenie Národnej pokladnice. S potešením vám ponúkame striebornú pamätnú medailu otca spisovnej slovenčiny, politika a spisovateľa Ľudovíta Štúra. Medaila je vyrobená z čistého striebra, rídzosti 999 000 v najvyššej mincovej kvalite. Prekrásny dizajn averzu a reverzu je dielom slovenského umelca. Teraz si ju môžete objednať za 19,95 € plus poštovné a balné na telefónnom čísle 0850 700 300. Jej kvalita je garantovaná spoločnosťou Národná pokladnica, popredným distribútorom európskych a svetových mincovní na Slovensku. Emisia je prísne limitovaná na 5000 exemplárov. Objednajte si medailu Ľudovíta Štúra za atraktívnu cenu 19,95 € plus poštovné a balné na telefónnom čísle 0850 700 300.